Drahí spoluobčania, vždy keď sa zrodí nový rok, mnohí z nás vnímajú kúzelný okamih nového začiatku. Obzrieme sa späť a hodnotíme, aký bol ten uplynulý rok, čo sa z našich snov a plánov podarilo uskutočniť, aké zmeny sa udiali a akým smerom sme kráčali. Práve prelom rokov je príležitosťou na mnohé rozhodnutia, ktoré sme možno odkladali, alebo nemali sme ich odvahu realizovať. Nebudem v tejto chvíli spomínať na všetko, čo sa nám za uplynulý rok našej obci podarilo, či nepodarilo vybudovať. Iste ste priebehu roka sledovali, prípadne ste sa aj osobne zapojili do prác súvisliacich so zveľaďovaním našej obce. Čo by som však rád vyzdvihol, je postupná zmena vo vašom vnímaní a prístupe k veciam verejným. Niektoré aktivity sa zrealizovali aj vďaka vašej podpore, nápadom a aktivitám. Som nesmierne rád, že namiesto posudzovania a kritiky ste prišli a priložili ruku k dielu. Verte, naša obec, to sme my všetci. Nestojme preto a nečakajme, že sa veci budú diať bez nášho pričinenia. Naše očakávania a pasívny postoj sú častou príčinou sklamaní. Avšak to nie sú tí druhí, ktorí majú konať podľa našich predstav. Sme to my, s vlastnou zodpovednosťou, s vlastnou silou a nekonečnými možnosťami. Objavme tú schopnosť, ktorou tvoríme veci okolo nás podľa našich želaní. Nielen starosta či poslanci, ale každý jeden z vás ovplyvňuje život v našej obci. Žijme teda tak, aby sme sa cítili dobre, aby sme cítili vzájomnú lásku a priateľstvo, vzájomnú oporu v ťažkých chvíľach a znásobenú radosť prítomnosti druhého. Ak niečo robíme, robme to s láskou. Počúvajme hlas vo svojom srdci a dajme našej činnosti zmysel. Nie všetko sa nám podarilo uskutočniť, tak ako sme si želali, ale verím, že v priebehu ďalších rokov sa to podarí. V tejto chvíli mám na vás jednu veľkú prosbu. Bez rozdielu toho, kto bude starostom obce, buďme novej starostke alebo novému starostovi nápomocní. Snažme sa byť chápaví a tolerantní. Snažme sa spolu vo všetkých aspektoch zlepšovať a skvalitňovať našu obec. Buďme hrdí, z akej obce pochádzame, v akej obci žijeme. Buďme hrdí na našu obec bez rozdielu toho, či naše korene sú z Dolného Dubového, alebo nie sú. Buďme hrdí na našich predkov a vážme si ich dedičstvo. Pred záverečným prianím mi dovolte, aby som vám poďakoval za vašu podporu a pomoc. Bez vašej podpory a pomoci by sa táto práca nedala vykonávať. Dovolte, aby som pri tejto príležitosti sa aj ospravedlnil. Ospravedlnil sa všetkým, ktorých som sklamal a nenaplnil ich želania a priania. Prosím, verte mi, nebol to žiadny zlý úmysel. Vážení spoluobčania, na prahu nového roka vám želám zdravie, šťastie, úspechy v pracovnom i v osobnom živote. Aby ste našli silu a odhodlanie uskutočniť sni, po ktorých ste vždy túžili. Pretože šťastie je práve v tom.